Mať za partnera Mirka Vajčáka, to je v skutku terno. Úžasný otec, ktorý mal nadštandardný vzťah k deťom, predovšetkým k cudzím deťom. Hoci aj tie vlastné miloval a mal k ním vzťah. Pamätám si, že každú nedeľu sme spoločne obedovali a na stole nemohla chýbať zemiaková kaša a fila. Až s odstupom času som zistila, že za svojho najlepšieho priateľa považoval toho najznámejšieho pedofila. Nikto by nebol povedal a pripustil si, že takýto špičkový diplomat môže v skutočnosti a teraz vyzerať ako pat. A už vôbec nie to, že by mohol dostať aj mat. Dostal aj iné možnosti. Mal možnosť byť a robiť poradcu premiérovi. Bola to jeho premiéra, áno. A zároveň aj jeho derniéra. Nič to však nemení na fakte, že sa mu na hlave napriek všetkému neskriví ani len vlas. To skôr mu vy, občania, ešte dáte v budúcnosti svoj hlas. Je to tak. O morálke budú rozprávať stále tí istí, tí najväčší moralisti.